Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level menom schovávačka. Si v tábore ogrov, Brawler je v stane blízkosti teba. Ogrovia a lovci ťa hľadajú. Znie to neuveriteľne? Ciele nájdi a vyzbieraj svetelné kamene, znič Brawlera. Našou úlohou je ísť k týmto červeným značkám a hľadať pri nich svetelné kamene. Ak ich nájdeme, potom sa vraciame do centra, tu sa skrieme. Na riadku 4 sa začína definícia funkcie check tag height, ktorá má parameter item. Ak ten predmet existuje, tak ho vezmeme a ideme do centra. Na 105.40 a riadok 34. Tu máme cyklus opakovania. Najskôr ideme k pravej hornej značke. To je toto. Tu budeme hľadať svetelný kameň. Pomocou metódy nájdi najbližší predmet. Uložíme si ho do premennej stone a zavoláme funkciu checkTagHeight s tým argumentom stone. Takže sa vykoná funkcia tak, že do tej premennej item sa uloží ten kameň a bude sa zisťovať, či ten kameň existuje. Ak existuje, tak ho vezmeme a vrátime sa do centra. Teraz ideme po ľavej hornej značke. Znovu tu budeme hľadať kameň. Pomocou metódy nájdi najbližší predmet. Uložíme si ho do premennej item a zavoláme tú funkciu checkTagHeight. Tu je zlý názov. CheckTagHeight sa tá funkcia volá. CheckTagHeight s argumentom item. Odoslať. Tak naskôr ideme k tejto pravej značke. Potom kulavej. CheckTagHeight. Tá funkcia sa volá checkTagHeight s malým c. Takže najskôr pravé x. Našli sme svetelný kameň, tak nejdeme do tábora. Našli sme svetelný kameň, ideme do tábora. Opäť ideme na pravý kontrolný bod. Našli sme svetelný kameň, ideme do tábora. V tomto leveli sme pracovali s funkciou s parametrom.